Predstavte si, že váš rodič je po mozgovej príhode a potrebuje každodennú starostlivosť. Nemôžete sa o neho starať sami, máte prácu a deti. Hľadáte domov sociálnych služieb, no všade vás odmietajú. Poradovníky sú plné. V niektorých čaká dvojnásobne viac ľudí, než môžu prijať. Viaceré domovy už museli zatvoriť a poslať klientov späť rodinám. Aké máte teraz možnosti? Ak sa rozhodnete postarať o príbuzného vy sami, čaká vás ďalšia pasca. Nemôžete si privyrobiť. Prišli by ste o príspevky od štátu. Banky tiež neuznávajú opatrovateľský príspevok ako príjem, nemôžete si tak zobrať napríklad hypotéku. Je tu ešte ďalšia možnosť. Požiadať o terénnu opatrovateľku, ktorá by dochádzala k vám domov. Avšak z viac ako 2900 obcí na Slovensku poskytuje takúto službu len tretina. A systém má ďalšie diery. Niekedy sa stáva, že posudkoví lekári zamietnú opatrovateľský príspevok bez toho, aby vôbec videli pacienta. Napríklad na základe telefonátu. Ide o politicky dlhodobo prehliadanú tému. Týka sa 10 000 rodín, ktorých si nevšímame. Prečo je situácia taká zlá? Na Slovensku chýbajú tisíce opatrovateľiek a opatrovateľov. Výsledkom je, že až viac ako polovica rodín má problém nájsť niekoho, kto by sa postaral o ich chorého či staršieho príbuzného. A teraz sa pozrime na druhú stranu mince. Pracujete ako opatrovateľ či opatrovateľka. V noci zostávate sama na celé oddelenie. Pri nedostatku personálu je náročné dostať aj základné voľno. Práca je pritom extrémne náročná, fyzicky aj psychicky. Mnohé opatrovateľky končia vyhorené alebo na PN-ke. Väčšina z nich sa blíži k dôchodkovému veku. Mladí ľudia o túto prácu nemajú záujem. Nie sa čomu čudovať. Je minimálne platená a maximálne náročná. A čo nás čaká v budúcnosti? V najbližších 50 rokoch klesne počet ľudí v produktívnom veku z 55 na 45%. Podiel seniorov zase stúpne z pätiny na tretinu populácie. A teraz si predstavte, že raz budete potrebovať opatrovateľa vy. Kto sa o vás postará?